Dave Chappelle. A Mišo vtedy, že... No kámo, to bola tak neuveriteľná teraz hovorím, že mám zimomriavky z toho, že to bolo v piči, že čo my sme tam začali high five s cudzými ľuďmi dávať a takto. Dobre, že objímať sa. Tri, 2, 1, čaute, ahojte! Vítajte, čaute, sme v novom štúdiu. Pozrite, aký je Teo šťastný. My sme spravili opak. Čo opak? No, že ľudia začínajú v horších priestoroch a takto. Mali sme byť v tomto štúdiu a potom sa malo polepšiť do toho v centre mesta? S výťahom a so všetkým? Tak je to také iné, akože. Stoličky sú na gauči. Je to tu menšie, ale... Chýbajú mi tu ešte, vieš, čo by sa tu hodilo? Je to útulné. Chýbajú mi tu koberce na stenách. Mne parohy. Tieto drevené steny mám absolútne späté s parožím. Vy to nevidíte, šteniatka, ale my tu máme normálne, sme ako na také takto vyzerám vnútro mojej chaty šťavnici. Tie drevené latky, ktoré sú... Jak sa volá ten materiál, French? Tatranský profil? Tatranský profil? To som myslel, že to je, že keď máš takto chatku ostru. Že to je, že profil tej chatky je tatranského typu. Že tieň bude mať ostrý. OK. Dobre, no tak tatranský profil. Mne sa to strašne spája, lebo tým, jak sme mali všade vždy chatári, sme boli, tak každá chata okolo našej chaty mala parohy. Hej, proste vždy to bola vec. My sme nemali až tak veľa parohov, mali sme ryby nejaké a rybárske veci, ale akože je to tu také parožie, si to pýta. Musím to ešte spracovať, tak by som ja povedal. No akože mám teraz na víkend asi väčšie auto, jak tu. Ja som sa tak bal, že tu nezacúval. Frank reálne stojí. Ježišmarja. Áno, Frank stojí v rohu. Ale zase jemu sa to páči. Číta. A má asi najodpornejšie papuče, aké som kedy videl. To sú tie tradičné Ikeacka, ne? Nie, tie sú ešte, že máš kožené ich, nie? Kamo. Fuj! To som nevedel, že to je... Ale zas dobre, ale zas vydržia. Lebo to je problém tých Ikeackých, že oni nevydržia absolútne nič. Si ich musíš poskladať. Už horšie sú len tie papierové, čo dostaneš v hoteli. Áno. Tie hotelovky. Že prejde sa raz ku bazénu. Nie, tie raz namočíš a sú dan. To je normálne, to sa rozpustí. Tak ale to je recyklovateľný. Ale na čo sú to, vieš, šlapky ku bazénu? Keď neznesú vodu. Je to také zvláštne. Lebo sú ku, nie do... No dobre, ale neviem, mám z toho takú halus. No, takže, čaute, sme naspäť, dúfam, že... Polhodinka pre plebs po dlhej dobe. Dáme ju? Dáme? Na nich dajme. Dajme? No dobre. Tak sme veľmi späť, ďakujeme, dúfam, že sa vám páčilo vlastne vy plebs mesačná pauza. A 10 minút sme im dali z Patreon. A vy Patreoni, dúfam, že sa vám veľmi páčilo, Patreoni, kultisti, dúfam, že sa vám veľmi páčili naše epizódy s hostiami, ktoré sme mali, podľa mňa boli veľmi super. Tá s Batorom bola, že ľudia mi písali, že jedna z top epizód, aká vôbec bola. A hneď aj som si vypýtal, že chce ísť 2. Takže keď bude mať Teo dieťa alebo niečo podobné, tak vtedy pôjde pretočená s Batorom. Kedy budeš mať dieťa? Už? Čo ja viem, v júni. Ale iba kto si tam jeden písal, nejaký kultista, že úplne hrozné. To som nepochopil, kávo. Čo? Že na Batora prišiel jediný hejt, ale úplne taký, že typek musel ako Patreon nám napísať, že to bolo hrozné. Tak to som teraz klamal. Ale mne nikto nepísal nič hrozné. Nie, to bolo na Patreon do komentárov. Ja, že tam sa to nedozvedia, plebs, čiže som to nemal hovoriť. Tak ty si to nemal hovoriť. O mňa mám piť asi úplne, že je to super epizóda a keď sa niekomu nepáči, je to úplne normálne. Že niekomu sa páči, niekomu nie. Pokiaľ nebudeš na sebe makať, tak budeš tuto navždy. Nepôjdeš do krajšieho. No to až neviem, no. Akože ešte toto... Že kto vie, že keď sme vlastne z toho veľkého prišli tu, že kde budeme potom? Na zastávke autobusovej do piti, alebo kde? Ďalšia meta je, že normálne čisto len taký ten, jak sa to volalo, live streamy, to čo... ľudia robia normálne livestream zo života, z ulice. Áno. To budeme my. A ako sa to volalo? David, čo robí tak... No IRL, ale stream, hej? IRL stream. Ako irrelevantné, hej? Nie, akože in real life. Hej, no akože uvidíme a už sa teším aj... Iné vlastne, nové štúdio. Ty si normálne, ale ty si zosmutnil. Otázky Patreonov, áno, veľmi som smutný. Ty si normálne zosmutnil. A otázky Patreonov som si pozrel, že si gratulujeme k novému štúdiu. Ja v prvom rade musím veľmi Frankovi poďakovať, že to urobil celé, bez nás.
Neboli sme tu, tak čo sme mali robiť? Tak ako, ja som aj bol pár dní, akože, ale akože, že si to celé zorganizoval aj toto všetko. Však ale mal si sťahovákov, nie? Bola firma, áno, nejaká. Bola aj firma, ale tak museli sme to všetko... Ale oni musíš im aj tak ukázať, odkiaľ kam, minimálne, no. Tak ale išiel ti plat? A to je pokok veľa roboty, akože stále. Áno, akože čo sa týka Frankovho Fortu. Panely postrhávať toto všetko, aj tú miestnosť bolo treba. Však a čo máme tuto po bokoch? Však ale v tej starom tam sa iba hodila zápalka, nie? No, neviem, čo s tou starou? Ako sme sa tam vlastne, len sme akože ďakujeme, dovidenia, ale nechali, ako si to nechal tú Kľúče miestnosť? si nechal vo dverách? No kompletne sme ju vypratali, zajtra sa bude ešte ráno tepovať. Koberec, že? Áno. Tie mysteriózne škvrny. A vymalovali sme, zaplatali všetky diery, čo sme porobili, kompletne je to jak nové. Ešte je to lepšie jak nové. Lebo sme upravili aj tie chyby, čo tam boli predtým. Teraz by odtiaľ mohol TV Slovám vysielať, čo povieš? Tento Frank, on je normálne, že to je manžel na pohľadanie do piči. Fakt. Ty si veľmi dobrý husband materiál, Frank. Hej, budete mať nejaký obrovský dom so ženou a ty povieš, mám nápať, poďme sa presťahovať. Garzónky. Čo si to, že pivnica? Toto je, že... Poď niečo meno Fricu. My sme vlastne Fricul opačne, ty kokos. Ale by the way, toto je väčšia časť, ako čo sme mali tam. Takže dobre, Frank, akože ideme sa hrať na centimetre. Ale nie, akože pohode. Však... Nie, tak v tej časti, čo sme natáčali, tá bola o meter menšia a z každej strany, ako toto. Len tu je ten gauč a tento bar. Vysvetli mi, keď je toto také veľké, prečo nášmu gauču chýbajú obidva rohy? Ja ti vravím, že tá časť... Niekam... No dobre, okej. Keď si to rozdelíš na časť. Na natáčacia časť, chodiaca časť, dýchacia časť. Čak nechaj nám trošku srandy. No. Ver to, že si bol predsunutý na iné pracovisko. To je to, no, že to tak chodia v práci vlastne podľa zákonníka práce, že nemôžete len tak vyhodiť, keď znižuje stavy, ale musí ti ponúknuť inú pozíciu a robia to v niektorých firmách tak, že ti ponúknú úplné hovno, ale splní zákon a ty vlastne sám odídeš. Však to je tak tých policajtov, ne? Akože, že oni ho nemohli vyhodiť, ale presunuli ho ako pochodskára do Pezinku, ne? Nejakého ultraelitného vyšetrovateľa z nejaké akože NAKA alebo niečo na ten zmysel, no. Šmutné. Peťo Bardy krstil knihu teraz. Bol si na Pinkvale? Ja som bol pozvaný, ja som to na poslednú chvíľu dičal klasicky. Bol som v Amerike. Ty si bol v Amerike? Ale asi tak by som nešiel. Ja som to na poslednú chvíľu dičal, že, lebo Artuša mi zostal a bol som taký, že akože možno by som to vedel, ale potom, že nejdem to hasliť. Tam už nechce chodiť na tieto Prečo? Diskusie. Neviem, už som unavený z toho a my sme tí dobrí a všetci sú zlí a jedna strana si myslí, že je dobrá, druhá, že je dobrá a tá je zlá a tí sú zlí a všetci sú... Nechce sa mi... Si unavený z polarizácie spoločnosti? Nie, už nech idú do piči všetci. Aha. Ale v dobrom. Mám samozrejme niektorých viacej rád. Ani nevyzerá, že v dobrom. Tvoja tvár nehovorí nič v dobrom. Doslova nemáš momentálne... Že... Lebo pozri sa, kde som. No opíš mi to. Ty len stále sa akože, ale nič nepovieš. Čo si majú ľudia čo domyslieť? Vieš? Však povedz im. Predstavte si, že je rok 1972. Okay. A prišli ste do strašne starého domu. Nie, to není. Nie, akože je to zmena, no akože človek si musí zvyknúť na všetko, jebe mi tu klima do ucha, mám pocit, že neviem, ako toto bude zvukovo počuť. A bude to dobre počuť, nie, Frank? Viac menej, áno. Viac menej áno. To je odpoveď, ktorú chceš počuť. Ale my si to vieme skontrolovať, ty čurbes. Hej, Frank. To žiadne ojeb tuto na nás, kamarát. Že viac menej. Nová éra začala, nové štúdio, nové pravidlá. Pre vás nie, kultisti, vy máte všetko po starom, ale my budeme kontrolovať po Frankovi epizódy. Kto? Neviem, ja nemám. Nemám ja čas. Frank, musíš si po sebe kontrolovať epizódy. Nemám čas, ja sa musím pozerať na krásne veci okolo mňa. Hej. Napríklad moje hodinky. To som presne, ja som aj zabudol, že ja som si ich kúpil cez pauzu. Ja som sa tak tešil, že... to máme to 5 týždňov. Mali sme kultistu, ktorý sa nám vysmial s Frankom. Mali sme kultistu, ktorý sa nám vysmial, že hovoríme o hodzinách a máme stále iba sejko a hlúposti. A to vás fakt jeden človek vie rozhodiť? Frank? Mňa vôbec nie. Frank povedal, že masívne áno. Nehač veci, Frank. Nebuď nahnevaný, nehač tu veci, dobre? Nie, to iba sa stiesňuje miestnosť. Že sa to zmenšuje. To je tá... Kámo, nám sa to Kámo, pozri sa normálne, že som na stoličke a hýbe sa.
Áno, je to tu dolu kopcom trošičku. Ale to nevadí, dá sa koberec podľa mňa. Ja osobne sem asi budem dávať... Koberec. Však kde je ten môj koberec Joe Trendy Show? Dole v garáži. Dole v garáži, prečo? Pes na neho série. Prečo by to mal byť? Keď teraz sme ti povedali dôvod, akože podľa mňa nie je to úplne zlý nápad, že by sme si tu dali ten... Dáme si koberec, áno. Máš nejaký koberec, na ktorom je napísané Joe Trendy Show? Je to z Joe Trendy Show špeciálne. A nie, je to z Joe Trendy Show? Áno. Vyzerá to ako obyčajný koberec? Ale je to z Joe Trendy Show, čiže už aj má históriu. Áno, bol vo videách rôznych ľudí. Z Joe Trendy Show. Joe Trendy Show. To by bola dobrá show, keby že ju celú neujeb tomu Zachovi Galilafilalavu. No ja iba ujebávam, samozrejme. Je to tak a je mi ťa osobne veľmi ľúto. Aj Peter Marcin ujebal Late Night Show. Komu? Jan Kraus. Naopak. Conanovi. Naopak. Hej? Hej, Conan sa snažil ujebať Lenovi, ale nestihol, lebo mu to už je... Za Galifianakis možno, že ujebal predtým Ali Jimu. Je to možné, ale Ali je fiktívna postava, čiže vlastne to sa neráta. Tak potom Romanovi Atkinsonovi. Tak to. Mr. Bean? To je iné zase. Dobre, čak proste, no. Ne, len som ťa chcel pochváliť, že bola by to dobrá show. Mne by sa páčila, aj sa mi chcela, ale potom som zistil, že si ujeb. Čiže, fuj. Už som raz taký. Za mňa... Obyčajný zlodej. Obyčajný je tento. Zlodej. Áno. A ty dopiť stand-up s tým mikrofónom? Čo, sám s mikrofónom? Bol som v Amerike a videl som ľudí robiť to isté. Hej, ale tak bielo ako ja? Tak bielo, jak ja? Bol tam, kámo, jeden... Bol jeden ultralight? Z Norska a po anglicky bol výborný. Bol tam veľa belochov aj. Hej? Hovor. Nie, to poviem potom, teraz povedz o tvojich hodinkách, niekto máme z krku. Ale počkajte, dávam najprv darček. To ja si chcem rozdeliť. Tie hodinky to budeme vyťahovať každých 10 minút na pravidelnej báze. Najbližších 12-13 epizód, koľko, Frank? Minimálne. Minimálne, ďakujem ti. Buffalo jerky. To je infused? Čo je to za... Je tam THC? Nie. OK. Či to je naozaj z Buffalo? Je to, hej, nie, je to oného z bizona. Natural bison jerky. Naturally smoked. Čiže... Ako je v pohode, len bolo tá barbecue sauce, ten až tam, tak ja nemám rád tie sladké, ale akože je fajn. Buffalo brown sugar, water salt, 2% less, sea salt, cultured celery powder, granulated garlic, granulated onion a potom spices. OK. Je to ten z takéhoto Trader's Joe, to je ako ich jeme. Áno. Trader's Joe poznám. Výborné. No ty si mi kamarát, ďakujem ti veľmi pekne. Tak to mi prišlo, že to sú vhodné darčeky pre vás, že máte radi tieto veci. No počkať, ja vám donesem, čo som vám doniesol z Alicante. Čakal som. Ani by som nechcel z Alicante, tam nemajú nič. Nič tam není. Nič. Horšie oveľa potraviny. Vzduch z pláže. Fuj. Odporný vzduch z pláže. Ľudia, že šťastne nebojacní na ulici. Čo si sa ty Prešlo fízlové auto stredom námestia a ľudia, že zostali. Nikto sa neroztiekal domov, nikto sa nebál, žiadny všeobecný strach. Odporné. Absolútne odporné. Nechápem, ako taká spoločnosť môže vôbec fungovať. V Amerike napríklad videl som jeden protest proti Trumpovi, ale že ľudia sú tam strašne popíť, tam sú ľudia tak dobrí, a že aj predávači, ty kokos, znamená, že oni ako keby tú prácu, že jak oni... Jak ja v hude? Ty si otravný, ale oni sú fakt, že veľmi milí. Čím som ja otravný? Tým, že sa zdravím? Ešte detko, zemiačik! OK. Ale niekedy je to milé. Hej, dneska som... Ale keď sme išli vtedy, ináč toto je asi jediná výhoda tohto štúdia, že keď pojeme do ňo, nezastavíme cesto sa pri 6 ľuďoch. Mne to bude chýbať, ako na mňa sa hneváš, lebo som, že milý na ľude. Nie, to bola moja obľúbená časť dňa. Tea frustruje, že ja mám známy. Nie. Áno. Nie, je to úplne v pohode, keď s dvoma sa pozdravíš, že je to milé a takto. Ale keď Dvaja sú málo na 20-minútovú cestu, sa spláznel. To doslova to akože... Ak dvoch za 20 minút sa pozdravíš a objímeš, tak to si zlyhal v živote. You are not good enough. Aj s tou OnlyFans sa poznáš, nie? Z Rúže. To je jediné, čo mi prišlo. Ona má meno, ty chudák. Aké? Miška. Nechaj tam tú pauzu, Frank, hej? Môj syn sa pozná s jej synom. To je celé. Aha, dobre, dobrá story. Dobrá story? Ďakujeme, priatelia. Ja si myslím, že Frank nepustil si čas.
Dobre. Postel, len to je tak ďaleko, že to pokiaľ to dojde potom kábli, tá informácia. To je v miestnosti, časovej miestnosti. Nie, dobre. Ale ak chceš, tak akože dobrá správa pre teba. Frank, povedz, poď predať tento priestor trošičku chlapcovi, lebo je mrzutý je Počúvaj. Nie, však už poď sa dostávam do toho. Nie si ešte, ne, ja vidím na tebe stále. Tak ale to bude trvať roky. Máme tu sklad, nie? Poď, predaj nám, Frank, priestor, prosím. Ono, v podstate máme oveľa viac miesta ako predtým. Akurát vo viacerých malých miestnostiach. Akurát je to rozdelené na viac miestností. Koľko miestností konkrétne? Momentálne 5 a 2 chodby. Čo som ja vo filme Wesa Andersona, ty že to na izby potrebujem, alebo že čo? Nie, lebo akože toto je natáčacia miestnosť, ktorá ona je väčšia ako... Dobre, natáčacia, dobre. Toto je natáčacia miestnosť. OK. Štúdio, takzvané. A potom hneď vedľa je strižňa a hneď po latinsky sa vychvalovať. Hneď vedľa je sklad a dole o poschodenejšie máš sprchu s kúpeľkou a kuchyňu. A potom plus je ešte garáž. Ale to sú všetko zapratané momentálne veci, vecmi, ktoré sme... A gauč je rozkladateľný v tomto štádiu, je rozkladateľný gauč na posteľ, čiže sa tu dá aj normálne, že akože vyspať. Normálne vyspať. Prečo by som tu mal chcieť spať? Prečo by som sa tu mal chcieť sprchovať? Možno skúšať klaustrofóbiu, či nemáš? Hej, lebo napríklad by si mohol chcieť prísť na bicykli. Alebo nie? Ja ťa napadnem. Ja ťa reálne napadnem. Počkaj, dám padačikom na tú telku. Na akom bicykli? Čo sme? Sagan? Ja len, že keby ste chceli napríklad... Aha, to sú tie alternatívy. Tak počkaj, požičiame si tvoj. Frank, máš ty bicykel? Máš ty bicykel? Dole v garáži. Tak... Ale ja len je zaprataná. Vy si na tom koberec. Dobre, ešte sú to nejaké veci, čo sa nedajú využiť? Ešte veľa parkovaní napríklad. A super, tak vieš čo, prídem s kamošmi na budúce z mojho tuningového tímu. Akože zraz si tu môžeme 95% problémov toho štúdia bolo, že nám tam v podstate vôbec nekúrili. A natáčame fakt, že viac zimných mesiacov ako letných. V lete máme vo väčšine dovolenky. Ale stále musíme, Frank, akože akceptuj to, že som veľmi sa bojím toho tepla, lebo ono, aj keď dajme tomu iba 3 epizódy, pokiaľ sa to nedá vydržať, vieš čo myslím? Akože chápem. Aj 3 sú problém natočiť, pokiaľ je problém natočiť. A musíme byť konzistentní, nemôžeme spraviť také, že máme výpadok, lebo je teplo, budeme to musieť akože toto, no. O 5 ráno. Nejako hrotiť. A o 5 ráno ti nepríde zase host, vieš, akože toto hovorím, nebezpečný obsah a teraz akože nie, že by som nás nejako ponižoval, my znesieme, ale pozvať sem nejakú pani alebo nejakého pána a na začiatok dňa, aby potom, vieš čo myslím, akože my nebezpečný obsah znesie oveľa horšie podmienky ako Luživčak, lebo Luživčak má vždy externú osobu, ktorá ti vyhovie a obetuje svoj čas a nechceš jej robiť ako keby... Možno, že je to chladiaci radiátor hento. Aj keď ti to je do hlavy, tak bude. Áno. Ochladím, ne. Nie, vieš, že to je tá vec, že jediné, čo ja sa bojím, tak je proste teplo a to je aj kvôli tomu, Frank, že ja bývam v podobnom ako keby priestore a viem, aké hovná sú schopné sa urobiť pod tou strechou v lete. A že to, ja mám novú brutálnu megafunkčnú klímu a kámo, v tom momente, ako ju vypnem, tak normálne tak, jak v reštike zapekačka salamandry. No. Len ti sála to teplo, ty kokos z hora a fakt, že to cítiš, že normálne, že to je veľmi nepríjemná vec. Čiže to je jediná vec, čo ja sa bojím, akože nevadí mi ani menší priestor, ani nič, ale bojím sa jediné, tak je to teplo. Ale áno, akože ja som 3-krát prechladol naposledy v štúdiu. 3-krát. Som naozaj ochorel od proste toho, že mi bola zima jak hovada, vieš. Tak to ti to nehrozí. Počkaj, kontrolujeme to, mi zjedol? Hej, už mám v sebe. Yes, perfektne, lebo išiel od chvostíka, jak za každým, jak debil úplne. No, čiže máme 5 miestností, Frank, OK? Máme super internet, brutálny, už nikdy v živote nebude nič treba viacej. Čiže preto som na svojich dátach? Prečo si na svojich dátach? Bo som bol na Franka tak nasratý, že som si nechcel ani Wi-Fi vypýtať. Je také isté. To si mu ale dal, ty kok. Som mu ukázal. Ježiš, ty si mu ale dal. Ty si mu dal, Je taká istá Wi-Fi, ako bola v starom štúdiu. Čiže nebude mi fungovať? Mne sa ináč vybijajú teraz dáta. To je moja nová vec v živote, to vieš? Ako? Vybijajú sa mi dáta.
To, čo sa ti stalo? Neviem. Jak sa v 21. storočí niekomu Ja môžu... som bol tiež takisto veľmi zhalúzený. Chce to odo mňa hesla, tak potom mi povieš. Prišla mi SMS-ka od Orangeu, dobrý deň, vážený zákazník, miniete si dáta. A ja, že to je nejaký omyl. Tak som bol ďalej na Wi-Fi a prišla mi SMS-ka, dobrý deň, vážený zákazník, minuli ste si dáta. A keď si bol na Wi-Fi, A ja pozrel som dátum, akože rok, storočie, aj nie možné. Tak som akože sa vysral na to a zrazu ti mi, že nešiel internet. Vôbec. Absolútne žiadna navigácia, messengery, nič. A prišla mi správa, že ak chcete fungovať v obmedzenom režime, tak nič neriešte a budete mať internet 512 MB za sekundu či čo a všetko vám pôjde akurát v spomalenom režime, alebo si zaplate za 5 giga, neviem koľko proste euro, pošlite SMS-ku s kódom proste bozaj ma vrieť na číslo 7. A že tak, že vieš čo, tak však mne stačí obmedzený režim. Obmedzený režim je, že nefunguje ti absolútne nič. Povedal mi typek, že Messenger vám pôjde, nejde Messenger, nejde WhatsApp, nevie sa ti pripojiť na signál, mail, tak odísť z Orangeu. Maily. Tak som sa nastral, tak som došiel do Orangeu a hovorím, dobrý, že toto mi prišla SMS-ka a že ja mám nekonečný paušál. Typek, puk, že páne, vy nemáte nekonečný paušál. A že jak? Jak je možné? Ja koľko máš giga? Ja mám, kámo, paušál Delfín, ktorý neviem, či viete, tak bol 14 rokov dozadu. Bol naposledy. To sa mi presne hodí. Paušál Delfín. Presne človek s paušálom Delfín sa mi hodí do tohto štúdia. Jo. Čiže normálne. Typek, že to ja som ani nevedel nikdy. Ja som ani nerobil, ja som bol na strednej, nie? Bol vtedy. Že to ja som ešte ani nerobil v Orange, keď toto už skončilo. Že ste prvý, koho viem, že to vám že prerátava. Čiže ja som mal... A neviem, jak som na to neprišiel doteraz nikdy. Veď ja som bol v Tajsku mesiac akože na... Ale tam som mal... Tam si máš iné dát, tam máš Ariolo. Nie, mal som, virtuálnu simku som mal. No, čiže... A evidentne aj v zahraničí to žerie nejako inak, alebo netuším tie dáta, niečo. Takže normálne... Tak som bol, že... A on, že tak si zaplate. A ja, že ja sa nejdem platiť. A on, že tak nebudete mať internet. Až dobre. Tak som 10 dní nemal internet v mobile. To je za super. A mal som len Wi-Fi. Večer som si doma sadol do môjho narodeninového kresla, čo som dostal od ženy od malého. Si dostal narodeninové kreslo? A lampu. Mám kreslo a lampu. Také, čo nožky vystreluje? No, nie. Priatelia? Nie, také nie. Nie kreslo na stučnutie, normálne kreslo na sedenie semi pohodlne a čítanie knižky. A mám takú lampu spoza seba. Presne hej. Perfektne som na... Môj kutik, proste dostal som svoj čítací kutik. Proste krásny darček na 55-ku. Áno. No a čo som chcel hovoriť? Že máš delfína. No, ja sadol som si do kresielka a večer som odpísal na správy, na e-maily, všetko mi poprichádzalo a ináč vlastne som bol 10 dní len na volanie a SMS-ky. To je super. To je dobrý. Všetci boli nasratí okolo mňa. Všetci. Ivana, od rána ti píšem na Messengerovi, však som ti hovoril. Však a čo ľudia Messenger od rána ti píšem na Messenger. Toľko možností a môžeš aj správu, môžeš zavolať Ježišmaria. Hej, no a pôjde. A takže som si zatiaľ nezmenil paušál. Ale pravdepodobne asi pôjdem do toho T-Mobile, čo Ivka má. Lebo no ja mám Telekom a ja som úplne spokojný s dátami a všetko super. Ona má také paušály, že to sa obyčajným smrteľníkom ani nesníva, čo oni tam majú za tieto svoje korporátne výhodné, však ale to doslova tu máte jednu zápalku a máš všetko, navždy, zadarmo a môžeš rozdávať ostatným. To je... Oni majú v tomto korporáte, kde Jovka pracuje, toľko výhod, že podľa mňa nie je fyzicky možné a časovo, aby jeden zamestnanec ich využil všetky. Tak. Všetky fitka, všetky kúpania, všetky bazény, všetky trate behacie, všetky jumpfany, všetky multisport karty. Podľa mňa to nemá šancu. Proste nemáš. Oni majú, že v reštauráciách slaví. Aj pracujú? Neviem. Priznám sa, že nie som si istý. Prídu, vieš, že taký ten happy place, vieš, že one... Dnes máme ping-pong alebo frisbee? Normálne, že to je úplná halus proste. To podľa mňa, kámo, presne tak, že aj to aj v Orange, kedy si mali také výhody a presne pomenovali jeden paušál podľa kúpaliska, kde chodili pracovať. Delfín, vieš, že to dáva zmysel. No. Hej, typek bol mega prekvapený, že vy máte nejaký paušál Delfín. No, môže byť, že pamätám si, že také bolo, že to je pár rokov dozadu. Takže pár rokov. Čo ti šibe? To je halus. Stáva sa. Ináč v pohode do Ameriky sa dostaneš, brácho, cez hranice.
Hej? Cez imigračné. Hej? Povedz nám story. Ani nemám akú práve, že, no, že sme pristali, prišli sme tam, to imigračné akože dlhšie to trvá, tam čakáš, prídeš ku typkovi, ukážeš mu pás, what you doing, a že on je samozrejme opäť tešil sa z môjho priezviska, potom videl, že sme partia typko, že čo... Palček v ričke bol? Nie. Nemal si tentokrát palček v ričke? Nemal som nikdy palček v ričke. Chceš? Nie. Frank by ti dal? Nikdy sa mi to nestalo, že... On mi aj písal samostatne, že skús prosím ťa nadhodiť toho, vy túto tému nenapadne. Ameriku. Hej, no. Akože prestor na to je, že sa tu dejú také veci. Sme si tu bližší. Áno. Sme si tu bližší, kamarát. Už mám pripravený. Áno, aha, ďakujem. Bombičku, Soda Stream. Nie, akože úplne v pohode, to vlastne, lebo ty tam, keď tam pristaneš, tak ideš prvé cestu, akože pásovú kontrolu, alebo čo, a tam iba, že videl typek, som povedal, že pás a ty, že 120. Áno. A tak skúsim to aj dopovedať, že... Dáme na 130. No snaž sa. Už to odišlo. To mi nechce. Ty si celkom super mizerný partner, musím povedať. Však ale skáčeš mi do rečí. Ale tvoja snaha je mizerná. Ale chceš fungovať, alebo nechceš fungovať na tom onom? No tak makaj na sebe. Ty makaj na sebe, kámo. Neskáč ľuďom do rečí. No tak poď. Nie, že je to úplne v pohode, to imigračné, tam prídeš, typek sa ťa spýta, som, že prečo som v Amerike a že sme tu partia 5 ľudí a on že čo utekáte od ženami, že že idem mať dieťa, tak ešte ona je posledná jazda a on že enjoy, have a nice day a to všetko. Fakt akože úplne nerobili tam akože všetky, čo tie správy vychádzali, že tam neviem si, že čo sa muselo stať, že tam nepustili nejakých ľudí, že či mohli byť podozriví, že keď nejakých Nemcov nepustili. Aj hlavne tak, že aj deportujú aj svojich, vieš, akože... No čakaj, to už je iná liga, iný šport. Aj ale ústavný súd povie, že nemôžete ho deportovať, ale oni ho deportujú, môžeme. You're very disrespectful. Čiže... To si videl, jak Trump vyšiel, že mal tu MS-13 a ten reporter, že to bol Photoshop, že to tam bolo iba napísané a Trump, že nechcete vidieť ten obrázok? Áno. A povedal mu, že presne, že že toto je životná šanca, ani som vedel, kto si. A ty tak... Kámo, to bolo normálne, že super. Mne zastala kečka na chvíľku. Mne sa to normálne baví, mne sa normálne že páči, že akí ľudia sa spolu dávajú dokopy, akí oni proste, že politici, tí kokos sú, že to je normálne, že South Park. My máme South Park. Normálne, že... Momentálne sa to stalo a mám taký zvláštny pocit, že žijeme nejaký príkvel k Peklo na zemi, kámo. A máme tu starý, takože ten úplne absurdný South Park. Možno, že všetci sme niekde ležíme, máme iba nejaké tie čipy a toto sa akože deje, že... Je na toto dosť veľa iných týchto teórií. Teraz som videl ako Neil deGrasse Tysonovi, vieš, ten Tyson. Afroameričan Tyson, ale bojuje mozgom. Áno. Neil deGrasse Tyson. Tak on mal nejakú prednášku, kde pán proste matematik povedal, že vlastne simulácia. Že zistil, že vlastne keď sa pekne všade pozrieš dole, takže všetko je kód. A nebolo to v žiadnom takomto, že alumínium a ona táto, ale reálne to bola normálna a fakt, že kámo, to sa mi strašne páčilo, lebo to je asi, že prvý príklad, kedy som tohto chlapa, ktorý vie všetko, všade bol, všetko je najmudrejší na svete a každého poníži, že mu padla držka na chvíľku a na chvíľku nevedel ďalej konferovať. Akože bola to normálna ako keby, a to som aj nevedel, že mi to aj miestami prišlo ako vystúpenie. Vieš, že to už majú nacvičené, že proste to bola chodiaca prednáška o vesmíre a o niečom a o fakt tieto veci a že to mali až nacvičené, že to není možné, že až takto by mu odpálilo dekel. Že počkaj, ja si to musím sadnúť, musím si premyslieť. Počkaj. Čiže typek povedal, že žijeme v simulácii? Že... Neviem ti to presne povedať absolútne, lebo naozaj si to ani netrúfam skomoliť, ale v podstate akože bolo to, že jednotky a nuly normálne nájdeš proste na najnižšej úrovni, na nejakých vlnách alebo nejaké fotónové tieto proste fakt fluktuácie, takže je to normálne, že jednotky, nuly, Hej, a koduje to taký typek, Ježiš sa volá, vieš, a Ježiš sa počítačom, jednotky a nuly. Preto práve, že si z toho nerobím pič, lebo som oveľa tupejší ako títo páni. Však dobre, ty kokdala akože fakám, že žijeme v simulácii, že toto všetko sa nám iba zdá, alebo čo myslíš? No oveľa múdrejší ľudia hovoria, že to je... Ale akože koľko veľa múdrejších ľudí bola a začali trepať pičoviny, ty vole, máš proste vek, kedy ti je a začneš až moc možno, že rozmýšľať a toto sa ti stane.
Beautiful Mind Films. Je to veľmi krásna myšlenka. Ja nie som takto... Nie, ale akože kámoček... Nechcem byť nikdy takto obmedzený, že by som si takto... Ale toto není obmedzenosť, ty kokos, ale už fakt, že není obmedzenosť, ale akože spochybňovať všetko, už tak proste do piči sa dostaneme už fakt podľa mňa. A čo spochybňuješ na tom, keď povieš, že... Že žijeme v simulácii. Že môže byť simulácia, no? A čo sme my potom? Len kód. Nie si fyzicky. Tak ako na atomárnej úrovni vlastne nie si, tak všetko vlastne nie si. Nie si. Si len kód. Si jednotky nuly. To isté, čo počítačová postavička v podstate. Ako videl som Black Mirror, ale neviem, akože tam asi až tak nie som ďaleko. Lebo tieto Black Mirrory ma teraz sklamali trošičku. Keď si v simulácii, tak si neuvedomíš, že si v simulácii. Akože ja tomu rozumiem, ale aj tak sa mi to zdá, že má všetky emócie a všetky somariny. Teoreticky. To je o to, že ono sa ti to nezdá, lebo na tej subatomárnej úrovni naše pravidlá nedávajú zmysel. To všetko, čo pre nás je normálne, na subatomárnej úrovni neexistuje. Nie je rozdiel medzi stolom a vzduchom. Môžeš, vieš čo myslím, tam sú úplne, a keď sa dostaneš na kvárky a tieto častice a bozónové a tieto, tak tam napríklad, že vôbec to nedáva zmysel. Tam toto riadi potom. Tam sú potom tie superpoláry, že napríklad jedna vec je na 2 miestach naraz. Ty nemôžeš byť na 2 miestach naraz. Fotóny môžu byť na 2 miestach. Môžem byť na 2 miestach, budem v telefóne. Je normálne, je na to veľmi jednoduchý tento. Dobre, ale akože... A keď sa začneš pohybovať v týchto veciach, tak kámo tam iné šialenosti a vychádzajú. To není tak, že typek si to vymyslí, to je, že typkovi to vyšlo v rovnici. Normálne proste, že na papieri, vieš? Tak potom tomu musím veriť. To neviem, že či akože... Papier nevie. Neviem, že či ide o to, že či tomu môžeš veriť, alebo chceš veriť. Je to asi celkom jedno. Ide o to, že či to je možné, alebo nie je možné. Vieš čo, nemyslím si, že som obmedzený, keď si z toho robím srandu. Že mi to príde príjemné. To není obmedzenosť. To je proste... Mi to príde divné. Ale to nie je obmedzenosť. No to, že ti to príde divné, ale znamená, že čo? Ja neviem, strašne veľa akože otázok tu z toho proste vzniká, že prečo funguje toto takto. Ja viem, neuvedomujeme si to, ale nemôže byť na všetko odpoveď, že si to neuvedomuješ. Že si vlastne, že keďže si súčasťou simulácie, tak si to neuvedomuješ a môžem si z toho robiť piť. A vlastne to je odpoveď na to, že lebo si to neuvedomuješ, tak preto tomu neveríš. To nejde o to, že či veríš alebo nie. Ide len o to, že či je to možné. Či je to možné. A na tejto úrovni, akože, čo si Sorry, tu... Bráško, ale všetci vieme, že svet stvoril Boh za 6 dní a na 7 oddychoval a to je vlastne, tomu verím. Neviem, mne sa páči takto rozmýšľať, akože mne sa páči... Že je to sranda, hej, je to fán, aj tie metafyzické, akože tieto záležitosti, aj táto kvantová fyzika, to absolútne, to môžem aj... Táto kvantová fyzika, akože tie veci sú brutálne. Tie akože sú ako keby 2 póly, že buď na tých obrovských meritkách sa to deje, ako sú proste galaxie, čierne diery. Včera som o čiernej diere. To je dobré. Bože, Lex Friedman má nejakú pani s čiernymi dierami. Ježiši Kriste, to je tak zložité. Keby to iba ukazovala. Toto bola limita. Strašne zložité. No, alebo presne potom na tej úplne, že subatomárnej malilinkej úrovni, tak tam tie veci naozaj nedávajú zmysel. A tí najlepšie mozgy sveta sa to snažia nejako vôbec akože oblapiť a pochopiť. To nie je o tom, že si niekto vymýšľa, aby... Nehovorím, že si vymýšľajú, ale kokos mám pocit, že už sú tak deep v tom, že začnú robiť aj takéto, tak lebo musíš, keď si asi taký matematik, tak stále musíš niečo riešiť, stále nejaký problém si nájsť a snažiť sa ho vyriešiť a počítať tie rovnice a... Akože akademická scéna není konšpiračná scéna. Nie, ale to som nepovedal. Nie. Ale však matematici dajú si nejaký problém, nejakú otázku, nie títo všetci a potom začneš rovnice a všetko počítať to, potom milión profesorov, potom príde nejaký študent, čo upratuje a zrazu to vyrieši, to je dobrý Will Hunting, ale no, že proste stále musia riešiť tieto problémy, však niektoré veci sa, koľko rokov sa nejaké tie príklady počítajú, ty kokos, že rovnice, čo máš. Niektoré navždy nesú vyriešené. No, veď toto, áno. Čiže OK. Videl som Oppenheimera, vidíš toto? Videl som Oppenheimera, keď sme pri týchto modrých hlavičkách a kvantovej tejto. Oppenheimera som videl. Bolo to nudné, riadne, Frank. Musím ti povedať otvorené, že ani ten tvoj záber som si veľmi nevšimol, možno som vtedy búkal,
Ale nebolo to super zaujímavé. Ale hrali tam krásne. Bolo super, podľa Bolo to krásne A hrané. ako to natočil ten Nolan, akože... Akože asi hej. Tak má to 3 hodiny, no, čiže... No, ja som si pri tom Brutalistu si pupkol. ani nepozeraj. To ani nie. To ľudia povedali, že aj tak je falošná veľmi. Hej, no však je to film. Áno. To sa stáva vo filmoch, že... Je tam taká tá istá umelecká licencia, no. Že môžeš napísať, že je to inšpirované niečím. Ja som videl v lietadle Kapitána Ameriku. Ten Brand New World, či jak sa to volá? To Je bola ďalší dobrá Kapitán blbosť. Amerika? No, bolo to také, že ty kokos som si povedal, že... Ešte, že som na to nešiel do kina. Nebolo to úplne na bola to dobrá pičina, alebo neviem, jak to povedať, že... Žiadna emócia z toho? Frank, Vôbec. nevidím na teba, úplne som nasratý. Ináč, hej, tiež toto by som... Toto by si mal, Frank, nejak vyriešiť. Musíme to trošičku vyriešiť. Chcem na teba vidieť, prepáč, Šteniatko. Musíme nejako ináč dať. Dám tam telku. svoju fotku. Nie. Nebuď vtipný. Buď vážny. To sú veci, ktoré potrebujeme k našemu... Ty si pracovný nástroj náš. Áno, si náš klavír. Áno. My sme noty. Ty si bubon. Ty si triangle. To je veľmi pekné. No, aj bubon. Dôležitý. Aj, jak si loď, alebo niečo podobné. Tak hej, možno. Ale... Zase, keď ideme bojovať. Čo? No. Nie, však je v Harvarde, je všade. Máš normálne bubon. Bol som, ale počkaj, aká to bola univerzita, bubon. na ktorej som to bol pozrieť? Providence je čo? Nie, to nebolo Si bol Providence. na univerzitu? Iba v nejakom Tam kampuse vošiel do sme boli. prednáškovej sály. Tam typek písal na tabule. Prestaň s tými pičovinami! Iba som prišiel 7 a odišiel som. A on že, Koľko otázok chceš vyvolať? čo, nakoniec zistí, že sme Minecraft? Bola by to halus. A akože... Že bola by to halus, ale... Zopár ľudí to už veľa akože povedalo, už to není až taká, Tak že dobre, ale novelty keď teória. sa toto príde, že sme nejaké simulácii, tak by sa to malo nejak dať prelomiť, alebo nejak dostať sa za tú vec. Možno o tom je quest ľudskej inteligencie. Možno o tom je quest umelej inteligencie. Možno sme celé len na to, aby sme vyvinuli umelú inteligenciu, ktorá nám pomôže poraziť Matrix. Alebo ktorá nás zahubí a ona ten Matrix využije naplno. Alebo sme zistili, že už sa to dávno stalo. To je najznámejšia poučka ohľadom tohto, ne? Úplne najznámejšia veta, ktorú povedal kedysi úplne prvý z tých, čo začal takto rozmýšľať nad týmto. Povedal, v tom momente, ako ľudstvo bude vedieť urobiť simuláciu na nerozlíšenie od ľudského života, znamená, že sa to už stalo. Alebo je veľmi veľká šanca, že už sa to stalo. Nebudeš to vedieť rozlíšiť. Proste nebudeš. A že ľudstvo sa vyvíja. No? Čiže my sme Tak my možno, sa že stále vyvíjame. ChatGPT. Teraz som zistil, kto je mutant. Že ten človek, čo má rád koriander, alebo ten, čo nemá rád koriander. Tak OG sú ľudia, čo nemajú radi koriander. Ja nemám žiadny názor na koriander napríklad. A ako ti chutí? Neviem. No, takže si mutant. Lebo ináč by ti vadil. Vedel by si, aký máš názor. Si rád, keď vieš povedať, že ti veci vadia. Určite by si mal. Kamo, je to, akože chutil by ti nechutne. Fakt. A OG sú tí ľudia, robilo sa akože genetické testy na tyko. Že úplne sa mi zdá, že od neandertácov až potom cez tie prvé hominidy, tak reálne my, čo nám chutí koriander, máme vymenené písmeno v géne. A my sme mutanti. Čo nám chutí koriander, tak my sme prešli mutáciou. Aká je tvoja schopnosť? A OG... No, chutí mi koriander, viem to To je zjesť. tvoja super. Áno. Si predstav, že X-meni idú tam bojovať s Som niekým. veľmi dobrý. Že pozor, máme typek sa vie premeniať takto. Čo vieš ty? Chutí mi koriander. Že do piči. Neporazíš ma s hociakým fo. Hej, Dobre. a to je halus, že, lebo sa myslelo, že ja som si myslel, že tí ľudia, čo im to chutí ako mydlo, takže oni majú nejakú chybu a actually nie, sme to my, čo nám to chutí. Tak Reálne si neviem vybaviť chuť koriandra. perfektnosť, dokonalosť. V podstate iná varianta kvopru. To sú dve bylinky, ktoré dokážem zjesť normálne kyticu. Kôpor mám rád. Kvopor a koriander dokážem jesť ako koza. Kôprový prípravok či kôprová omačka. No, Ivka nenávidí kvopor. Ani Simonka nemá rada. Normálne, že nemôže. Girl things. Ale čo to je za kokina, akože? Čo girl things? Ale aj hlavne nemať rád kvopor. To je naša tradičná proste preboha. To tu máme odjak živa. Fenikle, kvopre, to je náš shit.
To je to, že no, ľudia majú názor na všetko a potom to tak dopadá. Tak ty máš názor na veľké diela matematikov. Nie, iba si hovorím, že akože, dobre, však oni majú názor, tak aj ja si myslím, že nevadí. Mám nápad. Dajme 350 000, naša vláda, že by na to dala a preskúmame tých matematikov. Môžeme. Bude to prvýkrát, čo sa niečo také deje. Môžeme. To je fajn nápad. Dobre. Tak napíš typkovi. Áno. Dobre, čaute. Drahý človečik, ďakujeme ti, práve si dopozeral alebo dopočúval zadarmo polhodinku pre plebs z nebezpečného obsahu. Ak nechceš byť plebs, môžeš ísť na patreon.com/nebezpečný obsah, kde každý týždeň nájdeš nové a nové epizódy. 2 hodiny, len tak. Už si to čakal. Čakal som to. Kultus dar. Kultus dar, ča.